A zase FIFA. Ale veď tento rok už nejaká bola, nie? Bola, lenže táto sa týka priamo majstrovstiev sveta vo futbale. A to viac, než sa môže na prvý pohľad zdať. Táto hra je skrátka určená pre všetkých fanúšikov futbalu a pre všetkých fanúšikov futbalových majstrovstiev sveta. A môžem hrdo vyhlásiť, že tu naozaj nájdeme zastúpené prakticky všetky krajiny sveta. Česko a Slovensko nevynímajúc. Sú to predsa nejaké majstrovstvá, nie? Futbalisti sa síce nepodobajú, ale mená na dresoch napísané máme a to nám ku šťastiu stačí. Nedá mi, aby som si nezarýpol, ale na hru má priamo vplyv aj súčasné dianie na majstrovstvách, čo v praxi znamená, že pri hre za slovenský tím môžete začať hneď v neskorších zápasoch, kým s českým tímom si budete musieť prejsť komplet celú kvalifikáciu. Oproti FIFA sa zo pár vecí zmenilo. Tak napríklad, na vašu hru bude mať vplyv nielen vaša skúsenosť ako hráča, ale aj štatistika vášho tímu a navyše hra prípadné veľké rozdiely kompenzuje. V praxi to znamená, že nikdy si nemôžete byť istý, ako veľmi sa budete musieť snažiť, aby ste ten, ktorý zápas vyhrali. Platí to ako v singleplayeri, tak aj v multiplayeri. A je možné, že po čase začnete po izbe hádzať jednotlivé tlačidlá vytrhnuté z gamepadu len preto, že váš kamarát hrajúci za štatisticky lepší tým vás ľavou zadnou porazí napriek tomu, že vy sa pri hraní potíte ako Edison počas vynaliezania žiarovky. Druhým problémom v hre je kopanie jedenástiek, kedy sa hráči správajú ako netrénovaní pajáci a aby ste dosiahli lepšie výsledky, musíte si to poriadne natrénovať vy ako hráč. Dosť tu pomôže, ak ste hrali FIFA 10, z ktorej môžete pochytiť nejaké základy a implementovať si niektoré štatistiky na vašich hráčov. Prakticky v hre nájdeme takmer všetky módy z FIFA 10, vrátane zjednodušeného BE Pro. Samozrejme, že hlavná línia nás vedie jednotlivými zápasmi v majstrovstvách, a to aj v hre viacerých hráčov. Je teda možné na tomto virtuálnom poli úplne zvrátiť priebeh majstrovstiev za váš obľúbený tím, ak ste s tými skutočnými z nejakého dôvodu boli nespokojní. Takže v konečnom dôsledku sa nám dostáva do rúk nová verzia FIFA 10, ktorá však obsahuje všetky krajiny z majstrovstiev sveta a pár noviniek. Ak vám majstrovstvá sveta stoja za to, táto hra je jednoznačnou voľbou.